Hej! Ľudia moji, toto je e-mail, kedy normálne, že dobrý deň, vymenil som e-mail, vymenil som nick, ale posielam aliašku a doslova bolo napísané Pure Skill a nepoužívam pri tom žiadne USB. Samozrejme, kto iný môže niečo takéto napísať ako Mr. Goods firmy. Fimra je proste top klaneu. Zapamätajte si. Keď ťa ani nechcú, Fimra ťa zobere. Jako, ale jako, nemal by som asi nadávať, slež to tam šefuje. Ale každopádne, ako Brutus, no Gudík poslal Aliašku. A ja som celkom na Gudíku Aliašku zvedavý, popravde. Že čo tam z toho Gudík povymýšľa, nepovymýšľa. Bol celkom v tak... Počkej, počkej, Kiev už je 8, že? Áno, dobre. Neviem, prečo si stále tak nejak akože mi evokuje, že Kiev je 7. Bol sedmička, či nerozmýšľam už. Špatné to je so mnou. Máme runika. Dali sme AP. Šupli sme na rovná APčka. Za osmičku. A v momente, ako sme vystrelili, tak sme sa otočili broadside. A bohužiaľ nevidíme nič ničivo, pretože Kiev si dal otočku k Bismarckovi a Borodinovi. Kitakaze zľava pláva doprava. No na druhej strane im to spotí Benson, takže buď bude desen Kitina, alebo dojde Kiev, inak to nebudú mať chudák oči. Borodino dalo radar. No ty, teraz som zrovna pozeral, kámo, replay, kde bol Vasily a normálne ako Vasily v Rome. A teraz ty koko, niekto si zaskúpi premiovčičku a pustí radar, zlatý. No jo, no. Tak ešte, že Wargaming má ten premium shop pre takýchto chlapcov a devčata. Kokos. Ja teda osobne by devčatom radšej si kúpim vibrátor, ty vole, jak premiovú loď, ale dobre. To sú moje asi osobné preferencie. Kiev sa otočil. Kiev nespotí, kámo. Poď sa, čo robí ten Kiev na tej minimape. Ten Kiev sa vrtí jak prd v gaťoch a normálne len sa vrtí a točí. No, Akizuki, fajn. Trošku mimo, ale neva. Gudík, neprepneš tie hečka na tú Akinu? Fakt nehal si APčka. A zameraného máš Rona. Vážne, Gude. Are you sure? About that? No tak. Ty máš aký, pustíš tam radar a strelaš po Runovi. Nezaujíma ma, že si ho pekne trafil, absolútne. Na streame dostaneš počuni, keď dojdeš, počkaj. Kokos, dedečka je priorita, ne Run broadside. Dedlo ťa bude svietiť. A ty potrebuješ sa zbaviť dedla, v prvom rade. Aby ťa nesvietilo, aby si sa mohol odspotnúť. Obzvlášť v Aliaške, ktorá ako sám dobre vidíš, horí minútu. Takže nechceš, aby si bol farmený. Preto je dedečko problém. A, aj keď teda je tam Freddy nejaký. Freddy Bevero, ty vole, to čo je, to je nejaký Lumunro? Zasa. Ale ako pekne, no, ako musím... Dobre, jedna vec je, že Goods to robí ako dobre v tom, že fakt počká si tým, že tá liaška nemá proste taký rýchly reload. Tak akože počká si, namerá si v kľude, teraz na magi síce netrafil, ale predtým fakt párkrát vystrel výborne. Akože toto áno, toto mu musím teda povedať, že ako super, ale... Ale to netriafanie dedečka, kámo, keby si mal hečka a dal dve bomby do toho dedla, tak to dedlo sa tam posere. A tá magi nie je taká rýchla, ty si teraz predmieril šialenie druhýkrát po sebe, som myslel, že prvýkrát si sa pomýlil, ale... Teraz druhýkrát si urobil the same, takže, alebo to isté. Tak tým pádom ako veľmi... No, vidíš to? A to už premieríš normálne. A, runík? Že by si runík išiel pre ďalšiu citadelku? Do Feridiu nám celé to odrazilo. Kámo, Takizuki je...
Rudník nedostal, ale Akizuki za ostrovom. Už ide po nej Kiev. Borodino dead. Amagi ho upálilo hečka? Čože? Amagi hečkuje. Friedrich sa netrafil práve do čistého broadsideu. Vlato Guca trafil asi za 12 000 dokopy. Alebo 11 to mohlo byť, 11. Bolo to jedno, no. To bolo pekné. Aký nás stále odtiaľ nechce vysť? Gudíku, gudíku. Čo to zasa? Ty zase na tú Aliašku predmieruješ boha tvojho. A inak tá loď, ja ako takto, ja som videl to skore, ale už teraz ti môžem povedať, že ako tá Aliaška má hečka a fakt slušná hečka. Ten Friedrich bol uhasený, lebo chytil torpeda. Jako tam mali leteť hečka a zadarmo damage. Na Friedrichovi by si v tejto chvíli mal zadarmo damage s požiarov. Preto, už to prepol, dobre, už to prepol. Kokos, normálne ma počul. Dobre ja, teda dobre on, dobre vy. Slashy, to byl môj Kraken tým mŕtko. Dobre, čakaj, no poď. Ne, tam to kúkaj, tam je... Ne, Amagi! Ježiši Kriste, vole. Ide po tebe bitevka, zabijem to, čo má malo HP, prvé strávam dedečko, potom to, čo má malo HP. Nech to doklepnem. Na Amagi fullová, ktorá sa krčí za nimi, ti fakt neubližuje. Vidíš? Keby si drobol salvu hečok, tak teraz si mohol mať kľudne prebité APčka do broce triafať. Toto bolo, ako, no, predmierené moc. O kúsok nižšie. Ebinka, poď. Ne, poď. Peť sa mi snaží dostať domov, ale netuši, ak sa otvára dvera. Zistila, zlata. To bude vlčák. Dobre. Gudík to stihol otočiť. Zasa si ho, ako trafil si ho za druhé dielo, ale len LTT normálne. Gudíku, ako ešte kúsok musíš mieriť. Tak, toto bolo lepšie. Keďže Fridžo sa nám zastavil, dobre. Aha, som sa rozbehol. Ale vidíš to? 5 granátikov a hneď je tam 13. To je sila tej Aliašky. Jako Aliaška má hodne, hodne dobré delo. Aliaška je hodne dobrá lodná. A tak. Premiovka na devine, aby bola zlá ešte, že? No ja musím povedať, že Guc, tá Free Farma, ktorú tu má, ako úplne špatné Akizuki, ktoré tam zahralo, ale úplne špatne. Do toho Friedrich, ktorý sa ponúkal. Amagi, ktorá ako hečka, ale nerozumiem, ale však ona ide svoje. Rum, ktorý pochytal nejaké akože bomby pre istotu. Do Amagi to zapadlo konečne. Tak. Jako toto je dobrá hra. Pre Guda určite. Kitty na to obehla, je tam Benson, ako medzi tým samozrejme Kiev chcip. To je inak Láďo. No, normálne, dívaj sa, ja to koti, jak vidím Guda a vždy keď vidím Guda, tak si spomeniem, jak dojde do toho chatu a v tom chate len, kde mám Láďika a Kodík. Takto sme si to proste naučili tých ľudí. Kodíky od Kočičáka. Strašné. Pekne. Chcel som povedať, že nadvihol tú salvu, ale pri krivosti toho, jak to zvykne dopadávať, tak to môže byť fajn. Kam to... Stoj! Joj, more, ale nie je tam! Doľava toč, na čumák a gamagi, pome. No, dobre. Doľava. Vlevo hleď? Nebude vlevo hleď? Bude, počkaj, poď. Buď trošku agresívny, poď do nich. Nestrelaj na Anriho teraz. A aj keď on obroca aj, ale ako osobne by som si počkal proste na tú Aliašku. Už len schválne kvôli tomu, aby teda akože tá Aliašku na tú Amagi by som mal do obroca aj, by sme sa tu ulakomili na Anriho.
ktorého sme vraj istotu s tým boostom netrafili. Škoda. Ja by som to nerobil, aby som mohol ísť priamo na magii a nebol vystavený tomu, že som v roce odhalený skôr ako bude mať tú magii na 100% dosah na tie delá. A magii tam pochytala nejaké to torpedko. No. 4. Blíži sa. To je, ale nevidel som ešte. Baráž som ešte nevidel, ale... Budíku. No. Jakú. Na takú blízku ide okolo ostrova, okej. Okay. A, tu už to letí od Unreal. Vraciame sa k nášmu ostrovu, v poriadku. V poriadku. No, Unreal pustil reloader podľa toho, jak rýchlo vystrelil. Amagi stále svoje hečka. To je proste šťastie, že Amagi je hečková. Neviem prečo tí ľudia proste si nepozrú, ale to už dneska sa diviť tomu, že ľudia neradi pozerajú, ako hrajú loď. To kam si mieril práve? Za ňoho hore na komín, čo? No to je jedno. Dopoviem myšlienku charakteru vážneho. Dneska čakať, že tí ľudia zistia, že nejaká loď má proste hodne, hodne silné delá a kde tie APčka majú ten dôraz väčší ako tie hečka. Jako, to je ťažko čakať od tých ľudí. Hlavne pri dnešnom zjednodušenom formáte tejto hry. Kámo, pred 3 rokmi, keby vystrelil z tej Yamagi hečka hneď v prvej hre, tak by mu polovica tých ľudí aj vo vlastnom týme vrátane nemáckého písala, že nech okamžite prebie APčka a nech sa v živote už nestrela z toho hečka. Dneska v podstate ako málokedy nájdeš v čete nejakú slušnú radu pre ľudí, ktorí robia chybu a bohužiaľ je to fakt spôsobené aj samými tými ľuďmi, kedy oni doslova v podstate tie rady úplne ignorujú alebo ti rovno napíše shadab a podobne. Čož v preklade znamená hubu drž. Má boost. Rátaš tým, že bude točiť von? Pekne. Ja si myslím, že proste si to len nadvihol, ale možno ti to sadne. Či? Nesadlo. Škoda. Čo tá magi? Stále ideme APčka. A či voda, a či deň? Ó, Maňo. No. A čakáme, že Amagi sa na toto natočí. Jako... Vyzeralo to efektne. Ale... efektivita 0,0. Strieľaš mu na prdel na uhlovanú Amagi. Máš sice silné dela, nejaký damage spôsobíš, ale... V tomto momente sú hečka proste istota. Na to tá loď tie hečka má, pretože... Jako predsa len pališ po bitevke a ne po nejakom minotauro, víš, že? Hečka, okej, okay. Už to prepol, výborné. Vidíš to? Vidíte to, chlapci a devčatá? Takto sa to robí. Ja, vy pozeráte replay, ktorý už sa dávno stal a dokážete predvídať tú históriu, tú minulosť, hneď. Teraz si mal predmieriť, tak si nepredmieril. A naučíš sa, pohode. Stane sa. Nižšie ten kurzor do píči. Toto sú také tie srandy, no. Toto sú tie rozhodujúce. No, táto ho trafila jak od maminky. Dívaj ho normálne, lebo Amagi mu to vytočí smerom von. Tak to sú mi halúze. Každopádne, chcel som to povedať tak, že toto sú také tie salvy, ktoré... sa potom niekto diví, že ako to, že niekto stíha nastrelávať viac a niekto menej, tak teraz si zober, že v momente, kedy by vystrelil tú prvú salvu hečkovú, ako mal, dávno by Amagi horela, teraz na ne mohol v podstate už len farmiť tie požiare a hlavne, keby chcel silou moc vrtnúť APčka, tak tým, že zahral na prvú salvu a bude sa točiť a vidí, že po ňom leteli hečka, už druhá salva mohla byť APčková do Brocajdu a tá Amagi by bola dávno dole. Toto je práve to, že keď sa nerozhodneš správne v daný moment a nereaguješ rýchlo,
tak zbytočne upíšľávaš nejakú loď, ktorá dávno mohla už byť mŕtva a ty si ju mohol dofarmiť tými, proste to mohol byť tvoj kill. Hm? Tak toto bolo Minnesota, kto to tu vyžral. Ešte nám ostáva Henry. Damage zatiaľ akože není nejaký úplne extra super bomba, bomba šupa, ale... No a už tam prepni APčka, prosím ťa, už, no výborne, výborne, dobre to urobil. Dobre, konečne, na Henryho letia hečka. Henry dostal pekná, pekná za 6000, to bol 6 koľko, 6200, 6300. Salva, hečkami. Mierne natočiť, aby si ho vyuhlovaný, voči nemu pekne, hop. APčka dobrocedu chalaňovi. Podčumák, podčumák, šup, až 300, to prejde. Hotavú hel. To je ono, poď, poď mi. Poď. Sedmička dole, výborne. Ešte jedna, dve také bomby a Henry pôjde žrať makrely. Jak rol, či spal s makrelama? Ouu. Henry to odpojil? A neodpojil to len. Asi sa mu zabrzdil mozek, ty on normálne vypol motor. A normálne delá sa natáčajú. Pekná, to bola skoro 8000-ová salva. Super, Henryho nám niekto domlaskol, ale nevadí, Henry je dead. To je dobré, pretože Henry má fakt dobre delá na tú aliašku a v prípade, že by sa mu náhodou znova obnovil reloader, bol by prúser. Zasa aj tam Soyuz a Guci vybere farmenie lietadlovky. Jako ja viem, že lietadlovka je ľahší cieľ, ja ti rozumiem tvoje voľbe. Je to pravda, máš pravdu, ľahšie sa farmi lietadlovka, ale... Máš 20 000 HPčiek, nemáš už žiadny heal, baráž si práve použil, tak ako... A mieríš to, prečo to mieríš tak strašne vysoko? Na hladine sa dáva. Jako tá čiara toho výstrelu má byť na hladine. To, že si trafil citadelu je skoro otázka RNG do piči, ak toho, že si mieril dobre. Lol, no vidíš to? To je ten Soyuz, prečo mieríš na stred lode? Gude, ty vole. Normálne poviem Kočičakovi, aby ti nedal kod za toto mierenie na tú letadlovku. No. Mohla byť dávno mŕtva. Na hladinu to daj dole! Do piči! Jebne ma. No počkaj, ty dojdeš na stream. Ty dojdeš na stream. Kde mám hladinka s kodikmi? No jo, no. No. Vidíš, vidíš. Soyuz ti tam hore, lebo chytil torpeda. A dopadne to teraz tak, že ťa Soyuz zabil. A milý môj krásny, jak ťa mám rád, tak práve si na Soyuzovi mohol mať ešte celé tie HPčka, mohli byť tvoje a ďalší kill na Soyuzovi. Vieš? Pretože si aliaška s barážou. Máš dobré Ačka. Soyuz je pre teba hrozba. Ne tá lietadlovka, ktorá tam stala broadside. Trebalo rýchlo doodpalovať Soyuza, aby si sa mohol v pohode si vyfarmiť lietadlovku, ktorú by si mal sám pre seba. A dokonca, keby teda už si strelal na lietadlovku a mieril presne, ako na čiaru ponoru a trefal tam citadeli, tak si mohol mať dole na celé dve salvy a mohol si toho Soyuza tam pofarmiť, ale ty si si povedal, že mu rozbiješ tú kantínu v strede lode, no tak ako... Jako za liaškou 200 je super, je OK. Jako bol si síce akože 8, 9, 10, keď sa zoberie tá lietadlovka, že im má na Audacius. Alebo Henry, čo tam bol ešte? Audacius, Kremlin, Henry boli jeden desiny, ako to hodil, aha, salam, no. Tak ako OK, tak si bol 9 v desinách, takže... Dobre, takže 200 je fakt pekný výkon, je pekný. Jako OK. To je pekný výkon, ale... Mohol si mať proste viac? A nemusel si ani tak strašne veľa preto viac robiť. Stačilo len to, čo si robil, robiť o kúsoček proste lepšie. To bolo celé, čo sa po tebe chcelo. No. Každopádne. Jaká hra, také screenshoty? Teda toto ma kud zabije. Takto dopadla tá hra, ona ešte na konci dobehne. 202. To bolo fajn. Teraz tá tabuľka, pozor, toto bol iný screenshot. To takto vyzerá tabuľka, pretože to, čo vy nevidíte, je to, že on mi poslal vlastne, on má zjavne, neviem či má dva monitory, ale toto celé napravo je ako keby ďalšia fotka ďalšieho monitora. Takže skúsime tú tabuľku mi preonačiť takto, dobre? Aby to dávalo zmysel. Takže Gudík poťahal, teda ten tým 2400 Expo. Borodino, to je feel like me, tak kúp si ďalšiu premiovku, kámo.
ten Kiev rumunský, to super, kde to republika oprala za 900 bodov, netuším. Každopádne ďalší sranda, neviem prečo mi toto zase vyhodilo. Ďalší sranda je toto, kde bolo nafarmené, vidíte, jak to vyzerá. Takže takto, no a mám pocit, že to bolo asi vsiel. Či bolo tam ešte niečo? Nebolo. No dobrož. Gudíkovi díky moc za replay. Dúfam, že si Gudík zoberie z nejakého komentáru niečo bližšie k srdiečku svojmu gudíkovskému. Hej. Jako? Však ja ti chcem len dobre. Sám to máš vniku, že good. Tak ako veci máš robiť good a ne bad. Lebo bude zle. Hey, wake up. Takže tak. Dobrož Gudíku, díky moc za replay. Vám díky za pozeranie. Majte sa krásne, píšte básne a FIMRA FOREVER!